Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa usadte vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. Pohovka! Ahojte, vítam vás v ďalšom dieli podcastu Pohovka. Mala by som zmeniť tento začiatok, lebo stále začínam rovnako. Takže, dneska tu mám hostia. A dlho som rozmýšľala, že ako ťa uvediem, lebo vždycky dávam nejaké synonyma k niečomu, ale je to proste, že separ. Mm-hmm. Pekne som povedala? Dobre ináč. Áno. Mm-hmm. Tak ako sa máš? Ja sa mám ešte dobre, konečne. Tak ano. To by som povedal. Dobre. A... dobre, tak pokračuj. Ja nemám v podstate momentálne nič na práci také závažné. Mm-hmm. Robíme si pomaličký album a venujem sa deckám každý ob týždeň. Ano. Čiže toto je moja jediná starosť momentálne, takže tak sa zotavujem v harmonii telesnej. Dobre. Pohovka je v podstate miesto, kde by si sa mal cítiť dobre, povedať niečo, čo by si možno aj nechcel povedať. Mhm. Tak ja idem. A tak. Ja ťa tak akože podprahovo sa dostanem k tomu, čo chcem vedieť. Ale v podstate vždy začínam otázkou, že domov a detstvo. Uh-huh. Že čo sa ti vynorí, keď sa povie domov a detstvo? Či koľko hádky. Uh-huh, dobre. No, u mňa to boli palacinky, tak poď. Tak to si mal ja, keď čo si žila v pekárni. Dober. Ale ja neviem, ja som mal také celkom bujare detstvo. Ja, čiže vaši sa hádali. My sme nemali úplne kompatibilných rodičov, podľa mňa. Že oni nemali nikdy byť spolu. Ja som jediné dobré, čo z toho vzýšlo. A z tohoto manželstva. Áno. Akože mám s nimi obi dvoma ja už po dlhšom tomto čase nejaký dobrý vzťah, že je to OK, že nie sme teraz rozhadaní na nože alebo čo, že sme nome v kontakte, ale bola doba, kedy akože to bolo veľmi zle, že sme nemali dobré vzťahy, že vôbec. Uh-huh. A takéto ranné detstvo, tam mám akože veľmi nepríjemné zážitky, také tie, čo si dokážem pamätať, čiže akoby detstvo sa moje odohrávalo z veľkej časti napríklad u Dameho doma. Bol som u neho. Aj dospelosť, nie? Áno, aj v dospelosti sme boli spolu veľa, ale ja som u neho trávil veľa času. Tam sme hrali plejko a na terase s kamošmi sme, ja neviem, proste riešili také tie bežné veci, čo riešiš, keď máš 15, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Dobre, matika ti ide? Hej, brutálny som. Tak, akože nič prevratné sa tam neudialo, ale zase na druhú stranu som rád, že to bolo, jak to bolo, lebo ma to vyformovalo do tejto podoby. Také tie ulicové grafity a predávačky rôznych vecí, ktoré nie sú v poriadku. A tak, že bolo to super, mňa to bavilo. A bol si bitkár? Istú dobu ne. Chvíľku? Istú dobu ne a potom sa mi stal taký zlom nejaký životný, že som proste pred celou partiou ma jeden typek úplne tak vyšikanoval. Mm-hmm. A vtedy som si povedal, že kokožiček, čo tie... A to som mal málo rokov. A potom v tej puberte, už okolo tých 17, 18, 19, 20 som svičol a vtedy mi jebalo, že veľmi. Mm-hmm. Že to sme sa bili, že v kuse. V podstate, keď, keď som chodil ešte s DJom Mikom, s buldozerom na túr a tak, že to už bolo aj neskôr. Tak Miko by ti vedel porozprávať zážitky so mnou chudák, on si so mnou odsral to najhoršie obdobie moje, čiže áno, akože bol som aj kokot, ale bol som, ja som bol vždy spravodlivý, že nikdy som nebol taký ten, čiže že... Čiže dal si každému, hej? Ne, hej, rozdelil som im to pekne rovným dielom. Ne, však akože bol som taký, že nebol som taký, čo ako chodí a vyrýva a chce vyslovene, aby sa niekto bil, to vôbec, to je akože takúto primitivitu som nešiel, že nikdy, ale keď už sa to dialo, tak som nebol ako ten z tých, ktorý proste odíde, ja som akože fakt, že hrotil. Mm-hmm. Potom som bol taký ten jeden z tých najaktívnejších. Jasné. Čo tam akože no, ide, no, ideš do toho? No tak čo už tam budeš, vieš, akože keď už si sa... Nepostojíš, nie? No keď už si sa podujal. No, tak. A čo si študoval? Akú strednú školu? Ja som vychodil poligrafickú školu v Rači, obor digitálne tlačové médiá, čiže som študoval grafiku. Mhm. Ale na praxi sme robili aj také veci, že fotografia, normálne, že analogová, vieš, vývojka, ustalovať tieto hovna, že sme si to všetko... Čiže vieš vyvolať fotku? No asi už ne, ale vedel som kedysi. A aj také, že normálne zalamovanie a sieťotlač a Gutenberg a všetky tieto veci sme riešili. Ale riešili sme samozrejme aj Photoshop, Illustrator a takéto tieto... Čiže že... preto vyzeráš tak dobre na Instagram, hej? Že vieš, jak neviem to používať. Neviem s tým, no, ne, práve že s tým vôbec neviem robiť. Už teraz, ale je čudné, že kedysi som vedel, lebo dnes napríklad otvorím
Photoshop a normálne neviem, že čo by som akože spravil. Takže čo by si na sebe zlepšil? Tak to už není čo moc zlepšovať, ale... ale akože neviem s tými tools narábať už dnes. Koľko máš tetovaní? Ty kokot, ja neviem, 4. Dobre, skúsime ešte raz položiť túto otázku. Koľko máš tetovaní? Neviem, 24. Dobre. Čo bolo fakt prvé? Fakt netuším. Prvé bolo, že hip-hop, čo som si vytetoval sám na lítko. Áno. A vytetoval som si to strojčekom, ktorý bol zhotovaný, že tuba z pera, čo sú také tie klasické nekonečné perá, to vybereš ten kovový pičus spredu, dáš tam ihlu, namotáš náhrod niť, aby držala atrament nejako a ten strojček je vlastne urobený z motora, z Walkmanu, je motorček, ktorý vlastne točí tú ihlu hore-dole a celé je to vlastne na takej konštrukcii so štipcov a dreva a gumičiek a kokotín a je tam niekde nejaká cievka asi ešte. A s takým strojčekom 5 korunovým sme si to, tuším, tetovali na schodoch, čo vedú na Mrežáku na 12. poschodie. Tak proste tam sme si to robili. Ja by som teraz chcela dať iba vstupný obraz do kamery a povedať, deti, toto nerobte, prosím. Prečo? Vieš čo? Akože bolo to také žltačko iné, že nebolo to úplne košer, ale nič sa nestalo. Nemali sme ani rukavice, ani nič a tú ihlu sme vždycky vymenili. A bola to klasická ihla na šitie, že nebol to žiadny... A potom ti mama z toho oné menšie stráky ušila. Akože potom mama mi chcela dať záplatu na tú kerku. Chcela ušiť záplatu na nohu. Ja som mal asi 13 alebo 14. Aha, čiže to už... No, a už vtedy si inklinoval k hip-hopu. No my sme už robili vtedy graffiti, podľa mňa. Uh-huh. Nie som si tým istý, ale zdá sa mi, že áno, určite. Už som písal sort, keď som mal 14, takže áno, už sme robili graffiti. A ja som si napísal, že hip-hop, švábachom na lítko. Ano. A jak som si škrábal tie chrasty, ja som nevedel, že to akože vypadne, keď to domno, že to sa nepatrí, tak som mal, že HIP, HP a HP boli tlačiarne. Áno, ja viem. No, tak som mal, že logo, vlastne ešte sa aj podobal ten švábach na to logo a mal som, že HIP, HP. Takže, a teraz by si im nechcel robiť reklamu? Jako, nemajú na to peniaze, podľa mňa, ale mohol by skúsiť dohodnúť. A je niekde napríklad, že ceník separa? Že koľko stojí separ? Akože jak kurvička? No napríklad. Podľa toho, čo by si chcela odo mňa. Akože... Akože napríklad, že by som chcela, že by si na týždeň... Chodil po rukách. Nie, to nie. Na týždeň by si mi chodil sražiť deti. Akože... Toto by som asi nerobil. Prečo? By sme sa nedohodli. Lebo mám svoje deti. Však ale môžeš aj tie zobrať. Áno, a budem stať 12 detí. Čo si ty na hlavu? Ja mám dve. Ja mám 12. Takže. No ne, toto by som asi nerobil. Ale akože také tie hip-hopové záležitosti a spoluprácové záležitosti sa vždy dohadujú zvlášť s každým. Je to inak, individuálne, áno. Pri spoluprácach teda hlavne a ten koncert záleží, či je to DMS, alebo či je to Separ, aký dlhý koncert, pre koho koncert, či je to na festivale, či je to v klube, či je to firemka, či je to na narodeninách, všetko stojí podľa situácie, čiže... Čiže platené PR máme za sebou, môžeme ísť ďalej. Pozrite sa, mám mailík na Instagramovej hlavnej stránke. Dobre, a máš, riešiš si veci sám, či máš manažera? Ja mám niekoľko manažerov. Jedného, ktorý rieši spolupráce, koncerty, potom mám agentúru, ktorá ma zastrešuje eventy, kde je vlastne viacej ľudí a každý z nich vždycky niečo vyrieši. Plus mám teda ľudí, ktorí so mnou riešia môj merch, plus moju značku. A vždycky je to také, že... akoby každý, není dobre mať jedného na všetko, lebo ten človek sa zblázni, podľa mňa. Áno. Čiže, lebo keď už sa dostaneš do určitého bodu v tej kariére, tak ten záujem je dosť vysoký na to, aby to fakt zvládal jeden týpek. Čiže je tých ľudí viac, je to v podstate tým ľudí, ako keby, ktorý každý zastupuje nejaký segment. Chápem. A keď si bol mladší, tak samozrejme, stále že... Stále som mladší. Prepač, ale keď si bol ešte menší... Aha, stále kedy? Mám 2 metre. No to som sa tiež išla, kedy si vyrástol, že zrazu vám, že mám 2 metre? Mne sa stala taká halucinácia. Že si sa zobudil a mal si 2 metre? No toto mne, počkaj, mňa hrozne začali boleť, že kosti. No. A fakt som trpel, ja som akože fakt mal bolesti, jak hajzel. A hovorím si, že čo je to za skurvený dôvod. A bolo to koniec školského roka, pred letom. Ale koľko si mal rokov?
No toto neviem. Podľa mňa som bol nejaký, že šiestak, siedmak. Mm-hmm. Asi áno, tak to nejak to bolo. A to isté sa stalo aj dáme mu len o dosť neskôr. On bol taký, že kebyže dáme ho vidíš na starých fotkách, tak neuveríš, že to je on. Či alebo fakt, že trpazlík. To je úplná halucinácia. No ale mne sa tiež toto stalo. A boleli ma strašne kosti a zrazu som po lete, po 2 mesiacoch zistil, že mám o 20 cm viac, ako som mal. Ale to bolo, že za leto. Že ja nechápem tomu dodne, že a dáme mu sa stala úplne táto istá vec, len neskôr. Čo naznačuje, že sme boli niekde, my sme boli dosť kamoši od 10, čo znamená, že sme asi boli niekde spolu, asi. Kde bola nejaká radioaktivita, áno, alebo sme zjedli niečo, vec. Čo bolo na piču. A proste sa nám stalo. A jemu to začalo o pár rokov neskôr. Neskôr šlápať, no hej, jasne, chápem. Hej. Nešlápe všetko dosť rýchlo. Áno. Mal si niekedy stav? Mal veľakrát. No, dobre, idem pokračovať v tejto otázke. Mal si niekedy stav, keď si povedal, že tvoje rozhodnutia, proste, ktoré si doteraz v živote urobil, sú fakt na piču a zvihneš sa a odídeš preč? Mal som skôr stav z ľudí takýto, že prečo s týmto kokotom sa rozprávam pre pána Jána, pre Kristove oči. Pre Kristove, pre paničku Máriu. No, že som si za ne borákal v duši. Ale vždycky sa to nejako ustálilo a vydržal som ten nápor mu nepriebať a odišiel som a potom sa to už nejako nedoladilo. Ale že by som ja nejaký svoj krok spravil tak, že ho dnes lutujem, to sa nestalo. Jako ja si myslím, že vždy všetko, čo som spravil, viedlo k tomu, kde dnes som, jaký som, čo robím, s kým som, s čím som. Veš. Máš nejaký typ na ľudí, že... Čo ti naozaj na ľuďoch vadí? Mne vieš, čo vadí, keď je niekto prehnane slušný. Jak napríklad Iveta Radičová. Jak nie, že by bola zlá osoba, ale ona je tak prehnane slušná, tak že to je... Ona musí byť slušná, ona nemusí. Je sociologička. Nemusí. Podľa mňa nemusí, keby nechcela. Dá sa byť sociológ aj príjemnejší, ladený. Čiže slušní ľudia ti vadia? Nie, hej, takí tí preslušní ľudia. Dobre, napríklad, že keď poviem piča, tak oni, ježiš, čo to pre pána povedme. Že to je vlastne, také, že no, toto ma dosť irituje, že taký tí fakt, že moc slušní ľudia, to je také slízke pre mňa. Mm-hmm. Takým ľuďom sa vyhýbam a vadia mi ľudia, ktorí sú, že mudrlanti, ktorí sa snažia ako pôsobiť, že všetko vedia, všade boli, všetko vedia najlepšie, ale pritom vidíš, že to je totálny trtkové, že proste ten človek fakt vie piču. Reálne. A takých je veľa, akože... Je veľmi veľa a hlavne vysokoškolsky vzdelaní ľudia majú tento pocit niektorí, neviem prečo. Lebo to reálne... Neviem ti takto povedať. No, že reálne tá vysoká škola väčšine ľudí nedá nič viac, jak to, čo už mali pred ňou. Vieš, že tá vysoká škola ti dá to, že máš o 5 rokov dlhšie detstvo. No áno, presne teraz si to trafila, že tí ľudia sa potom ťažšie začlenujú akoby do toho reálneho života, lebo sú strašne dlho akoby deti v škole a žijú študentský život a nejaké brigádky, aby si akože niečo privyrobili, alebo že ten reálny život im úplne uteká medzi prstami. A strašne veľa tých ľudí, čo proste vyjde školy, že filozofiu a takéto veci, že oni nemajú uplatnenie reálne. No väčšina z nich robí niekde aj tak nejakom... No, že keď som videl teraz meme, že Rudolf, človek s vysokou školou filozofickou, bez vzdelania s dlhmi, ktorý si myslí, že človek bez vzdelania je akože kokot. Mm-hmm. A pod ním je Jano elektrikár, ktorý je bez dlhov, má čo len 2000 eur plat a práve mu zaplatili, aby tomuto predošlému odpojil elektriku, vieš. No, tak je to proste... Áno. Akože ja si myslím, že tá škola není úplne nejaká, že okej, môže, jasné, ale není to nejaké rozhodujúce. Smerodatné, no vôbec. Aj. Ja si myslím, že akože keď chceš byť, že doktor, vieš, tak, alebo inžinier, ktorý proste projektuje niečo. Nemyslím si, že môžeš robiť chirurga a presne, dojže, tak, no, tak presne, aj. Že tam ti školu treba, samozrejme, ale veľmi málo ľudí to uplatnenie s tým titulom má také, čo aj vyštudovali, takže ja si myslím, že... A keď sme pri doktoroch, vadí ti krv? Vôbec mi nevadí krv. Ja som, keď ma operovali, tak to bolo raz v spodnej časti tela a chceli ma uspávať a ja som povedal, že si dám radšej lumbálku do chrbtice, nech ma uspia. Od polky dole, aby som necítil. To ako keď rodíš. Ako keď rodíš, no a normálne ma rezali a som sa na tú odrezanú časť aj pozrel, mi to ukázal. Príjemná záležitosť. Akože ja toto nemám, že nejaké halúze. Ja mám napríklad strach z narkóz a mne operovali oči 24 krát. Ty. A ja som si nechala vždycky pichnúť do oka inekciu, teraz sa silno ospravedlňujem všetkým.
Aby som nemuseli uspať. No není, kamoško, ver mi, že není, lebo ja mám takú halúz proste z narkozy, že ja som veľakrát aj počas toho už sa zdvihla zo stola s tými všetkými v sebe vecami, že ja odchádzam. No. A neodišla som. No ale nepomohlo mi to, takže nevidím stále nič. Mm-hmm. A vrátime sa k tebe. Čo je podľa teba na tebe najkrajšie? Ja. Akože vizuálne. Vizuálne? Čo tebe? Zuby, pery, ústa. Asi ústa. Ústa. Chceš si chytiť? Potom, neskôr. holil si niekedy nohy? Asi 5 krát kvôli kerke. A depiloval si niekedy nohy? Ne, to ne. Ale keď robíš kerku, tak vlastne nemôžeš mať chlupy, čiže vtedy som si ich musel holiť, ale ináč. A cítil si sa taký jemný? Cítil som sa taký pichlavý. To ale až potom, nie? To bolo hneď v podstate na druhý deň. Mal si niekedy na sebe dámske oblečenie? Určite ožratý. Mohol by si rozviesť tento príbeh? Niekde sme boli na nejakej chate, podľa mňa, a to sme boli, že decká. Uh-huh. A dal som si babské tričko, tuším, nejaké, uh-huh, nejaké čajky, čo tam bola s nami. A som proste napol chrbát a roztrhal som jeho. A nebola úplne rada, ale to je asi jediný krát. Čiže tuším. Nenosíš doma tak, že akože nejaké dámske veci? Vždy som to chcel, ale nedostal som sa k tomu. Aha, čiže keby, že ti teraz kúpim nejaké dámske tepláky alebo leginy, tak nosíš... Tak by som to vždy chcel, ale nedostal by sa k tomu. Dobre, ja keď som si s tebou dohadovala termín, tak si mi strašne pekne vysvetlil, že... Som kokot. Nie, vôbec. Že mám ti zavolať v pondelok, potom aj v útorok a dobre by bolo aj v stredu, keďže natáčame v stredu. Uh-huh. Máš problém s pamäťou? Snažím sa memorovať iba veci, ktoré sú pre mňa dôležité, ne, že by tento rozhovor nebol nejaký akože veľmi podstatný. Ale v môjom živote to nehrá momentálne žiadnu rolu, iba proste som rád, si super baba, všetko je to príjemné, okay. Ale není to vieš, tak dôležité, že by som na to sa fokusoval a viem, že mi to zvykne ujsť. A práve preto, aby som tomu predišiel, aby som ťa neurazil tým, že ano. Tu budeš teraz 4 hodiny sedieť a deje ten separ, uh-huh, tak vždycky radšej dám tomu človeku, že prosím ťa, pripomeň sa mi ešte vtedy a ešte aj vtedy, lebo ano. Ja mám síce DR ano. A on je plný, ano. Ale nikdy sa do neho nepozriem. To je dobré, to je výborné. Že mne je vlastne na kokot. Pokiaľ ano. Mi nezavolá manažer, že brácho, že pozri sa prosím ťa, čo tam máš, alebo jak tam máš, alebo že toto, tak väčšinou koncerty si pamätám, lebo viem, že sa odohrávajú väčšinou piatok a sobotu. Tak, čiže si zvyknem ten štvrtok pozrieť, že či náhodou, ako niekam nejdem, niekam nepotrebujem ísť cez víkend. Ale... A toto mi pripomína otázku, že stalo sa ti niekedy, že si zabudol na proste koncert? Aha. A? Hej. No a? Zavolali mi, že kde si? A ja, že oblečen sa idem. A kde to bolo? To už si nepamätám. Ale bolo to tak, že sme odchádzali včas, lebo to bolo asi tuším niekde na východnom Slovensku. Ja som mal normálne reálne program na večer. Mm-hmm. A nejak som ho musel vlastne zrušiť. Ale nestáva sa mi to často. Skôr neviem, že kam ideme. Že do akého mesta. To je tiež fajn. Áno, ale tak to je v podstate jedno. Pred koncertom, vieš, si to musíš zamemorovať, kde si, mm-hmm, lebo je dosť píčovina v Košicách vykrikovať, že Brno ruky hore, no vlastne. Ale i už aj to sa tuším stalo, že sme zakričali nejaké iné mesto. Tak ale vy si to môžete dovoliť, lebo si budú myslieť, že to my sme tupci, byť. Presne. No. Akože to je na nás super, že my povieme vlastne hoci ako pičovinu, mm-hmm, a význie to, že to je pohode. No a toto je napríklad otázka, ktorá mňa naozaj že hlboko zaujímala, že ty si sa dal do pozície tupca. Ne, nedal. Tak niekto ťa tam dal. Hajzel. Ale ty si podľa mňa akože mega inteligentný. Áno. A máš názorovo si veľmi otvorený. Áno, áno, áno. Čiže... Toto je pravda, ale ja si myslím, že aj na sarkazmus, aj na humor, no, akoby aj tupý humor, musíš mať inteligenciu. Lebo nevytvoríš niečo, čo je smiešné bez toho, aby si mal nejaký rozum. Áno, ale to. Musíš podľa mňa mať inteligenciu aj na to, aby si to pochopil. To je druhá vec. Vieš, že napríklad, keby som bola blbá, teraz áno, sa dala áno, do pozície, tak to neprecítiš. Že som, áno, že áno, som múdra, áno. Hej. Jasné. Akej farby očí mala tvoja prvá frajerka? To bol moja prvá frajerka. Ja, tak to sa mňa pýtaš, Zuzka. Zuzka mala tuším zelené. Koľko to je Zuzka? Ja vôbec neviem. Dobre, poďme. Akej farby očí majú tvoje deti? Obidvaja hnedé, lebo sú cigošo Afričania. No nie, oni sú cigošo Afričania, takže to je... Ten jeden, čo mám na leasing, ano. Má otca, čo má tiež tuším hnedé oči. A vy sa poznáte? No jasné, my spolu aj veľmi dobro vychádzame. A celá tá company, okay, je v pohode, aj nazvaň to macucha.
Leova je úplne super typkyňa. A vlastne aj tú dceru, ktorú majú teraz spolu s jeho otcom, tak aj s toho sme kamoši, takže úplne super sa to vyvrbilo. Mne sa veľmi páčilo, keď sme točili sme jeden klip, bola tam aj Anička a veľmi som sa snažila s ňou spriatiť, lebo ja mám strašne rada deti. To strašne ma poslala. Áno, to sa nedá. Ale počkaj, dostala som sa pod akože najbližšie k nej, mi povedala Tina. Aha. A zistila som, hovorím, že Anička, že aký máš dneska deň, že si šťastná? Som šťastná. Hovorím, áno, a že čo ťa potešilo? Konečne odišiel môj brat. A je, že... Okay. Jasne, ona je najväčšia pani na svete a veľmi akože, je úprimná. Ale je veľmi, ale mne sa to strašne páčilo a hovorím, že Anička, že a ty doma pomáhaš mamine? Nie. A polovíme. Ona nemá čas. A ja, že okej. Okay. Ona nemá čas, ale u mňa sú zase takí, že Tina má iný troška prístup k tomu ako ja. Ja som taký troška, že viac ich viem šikanovať s vecami, že Tina je s nimi taká kamoškej... Je s nimi kamoška, poď ďalej, ideš? No, a ja som tiež, ale keď dojde na to, že treba nastaviť aj nejaký mantinel, že zase netreba ona byť Maugli, tak ja zase viem byť prísnejší ako Tina v tomto. Uh-huh. A u mňa akože aj musia pomôcť sem tam s niečím, vieš, že nenechám ich napríklad, že ja neviem, dojedia a nechajú bordel na stole, alebo že majú bordel v izbách a tak, že proste musia si to odnášať. Možno už je to tak aj u Tiny, ale keď sme bývali ešte spolu, tak sa veľakrát stalo, že sme to po nich proste nejakým spôsobom upratovali my a aj keď Tina vždycky dohovorila, že Anička upraci izbu, tak ona bola, ona má level ignorácie, Anička, taký, že to je neuveriteľné. Čajke rozprávaš do hlavy z 10 cm a ona reálne ťa nevidí a nepočuje, ona je, keby tam nikto nebol. Ešte, ja mám 10-ročného syna a je to presne to isté. No, a on sa ťa každý deň opýta tú istú od... Mám dať psom žrať? Nie, Lutiko. Dneska to je treba. Tvoja proste... On má dve úlohy, zapnúť korytnačke a dať žrať psom. No. A on každé ráno piští tá nemecká doga. A ano. Že, prečo tá Ava pišti? Ja neviem. Skôr sa opýtam, prosím ťa. Čiže ja ti úplne rozumiem, čo je level ignorácie. No. A najviac level ignorácie bol, keď došiel zo školy a hovorí, že Oliver, ja hovorím, že Oliverko, po 5 mesiacoch išiel do školy. Ja hovorím, Oliver, čo bolo v škole? Ja som bol dneska v škole. A ja, že dobré, a tu som vypla a hovorím, dobre. Áno. A ja, keď dojde zo školy, čo bolo v škole? Neviem. Oni proste, aké by tam neboli. Vôbec proste. Halucinácia. No. Ale zase je to super, že je to sranda s tými deťmi, že ja som, kedysi by som si nepomyslel, že budem mať niekedy takýto vzťah s deťmi, že ja som bol taký ten typ, čo keď som došiel do reštiky a pri vedľajšom stole bolo dieťa, ja som radšej odišiel a nešiel som tam jesť, lebo mi to vadilo. Že proste tam pizúka, kričí, búcha, behá, ja som bol z toho nové na nervy. A zrazu mám svoje deti a úplne máš iný pohľad na tých rodičov, ktorí to dieťa v tej reštaurácii nezvládajú, lebo už aj tebe sa to stalo. Vieš, že prečo? No, že úplne vieš, že je unavené, lebo už je muž malo spať, alebo niečo, vieš. A proste úplne inak sa na to začneš pozerať a hlavne mňa strašne vedia zabávať tie deti, keď od bodu, kedy začali mať názor, tak to je brutál. Proste tie deti vedia také veci natrepať, že to je neuveriteľné. Takže... Vieš čo, úžasné bolo, keď po letných prázdninách mi volala pani učiteľka, týždeň chodil do školy, týždeň a spýtala sa ma, že prečo bol v domove. A ja, že prosím. Král. A že on rozprával v škole, že on bol v domove. Král. A ja, Prezident, na sociálku proste, vieš, brutálne. Hej, alebo stihne porozprávať, keď sa my pohádame, tak na druhý deň to treba povedať. Áno, všetkým, áno. Tatino kričal po mamine a mamina sa rozplakala. Áno. To, že mama mala pred krámami a bola hysterická, to nikomu nemusí zaujímať, vieš. Takže je to super. Ale najlepšie je, keď dojde niekedy k mojej mame a moja mami potom volá, že prosím ťa, že vy ste sa rozviedli? Áno, ja, že áno. Neviem o tom, ale ako môže. Čiže áno, detský názor je super. Ako si sa dozvedel, že budeš otec? Z tehotenského testu. Tina sa dogrcala, tuším, a spravila si test a bol tam. A ako si sa cítil? Zmiešanie, veľmi zmiešanie. Ja som mal, že extrémnu radosť, lebo ja som chcel dieťa už, akože, v podstate, už bol som na to, akože, ready. A zároveň som mal takú tú halu, že či to zvládnem. Lebo sa vlastne, áno. Ja som, my sme vlastne s Tinou boli od začiatku spolu tak, že ona už bola na materskej. No. A vlastne pokračovala ďalšou materskou a my sme mali vlastne naraz, že bábetka, lebo Leo mal rok a pol, keď sa mala narodila. Čo, no jasné, to bolo proste, že ja som sa s nimi dal dokopy, keď mal Leo, že 8 mesiacov tuším, takže on ešte v podstate ani nesedel sám. Čiže
Čiže sme mali naraz dve malé bábetka. Uh-huh. Tina vlastne už bola zárobkovo nečinná, uh-huh, vlastne celú dobu, čo sme spolu boli, že mala vlastne dva projekty len. Uh-huh. Ten Láza ešte niečo na začiatku toho, keď sme sa dali dokopy. Čiže ja som mal tú zodpovednosť celú akoby na sebe, uživiť to a postarať sa. Uh-huh. A chcel som presne v tom komplexe detstva, že som nemal všetko, čo som uh-huh akoby chcel mať, alebo že nebolo to úplne ľahké, že fakt sa stalo párkrát, že mi mama ani nemala čo dať na desiatu uh-huh do školy, že akože boli aj úplne také tie ťažké uh-huh časy. Ale chcel som, aby to tie decka nezažili. Hej. Bez ohľadu na to, či je Leo môj, alebo není môj. Proste, ak žijeme spolu, je tak tvoj. Proste je ako keby aj môj. Čiže tento faktor bol taký, že tí kokot, že dám to, no ale vždycky som sa proste, možno aj to je ten bod, kde ma to tak posunulo tou dravosťou, že som hej vlastne dokázal strašne veľa vecí, na ktoré by som sa možno inak vysral. Hej, že si sa proste hecol. Hej, že ma to heclo, no. Dobre, a keď ti Tina teda povedala, alebo zistíte, že je tehotná, tak myslel si, že to bude chlapec alebo dievča? Ja to som strašne chcel babu. Ja som chcel babu. Uh-huh. Extrémne som chcel babu, lebo my sme bola taká reklama na T-Mobile v telke, uh-huh, kde došiel otec pre dceru do školky uh-huh a niečo sa bavila ona so spolužiakom a tak sa obrátila na svojho otca, že cacino. Uh-huh. A tak Zlato to strašne povedala, že ja som sa vždycky pri tej reklame úplne roztopil. Ale vždycky som bol, že úplne hotový z toho, že potrebujem mať takúto, akože, že cacino doma. Cacino. Uh-huh. A že mi bude hovoriť, že som je frajer a že si ma uh-huh zobere za muža, vieš, a tieto veci. Neviem, či vieš, že toto není úplne OK. To mňa nevadí, že to ja presadím. Okay. A teraz je to proste tak, že ona nikdy taká nebola, vieš, mm-hmm, že som zrazu mal doma nové pankača, mm-hmm, úplne zlého satana proste, čo nám všetkým odjebalo kríže, lebo čajka odmietala spať v vodorobnej pozícii, že ona proste len na rukách a hojdanie, mm-hmm, že proste a každý deň mala, že o jednej budiček, že ona zaspala, ja neviem, okolo 9. 10. zaspala a o jednej každý deň vstala a bola hore do 3. do 4. rána, každý boží deň. Výborne. Čiže my sme vlastne si toto žecacino sa neodohralo ani raz. A jak ťa volá? Ona ma volá táto, ale akože vie byť veľmi milá, mm-hmm, že vie byť aj taká, že sa na mňa závesí a boskáva ma, hladká ma a tak, ale potom je taká, že keď ty sa chceš boskávať napríklad, no, že chceš dojsť za ňou, je dám pusu a sa ešte utierať, mm-hmm, že či akože som sa nezbláznil náhodou, že čo robím. Ano. A akože striktne mi dá najavo, že toto vôbec není v jej záujme. A je taká, že napríklad cudzí ľudia, keď sú, však si to zažíva, keď sú s ňou vstúbiť kamoši, tak to je akože veľmi dlhá cesta. Je, no. A keď už sa stane, že ťa pustí, že akože dá prehodiť s tebou pár viet, tak to vôbec není záruka toho, že na budúce, keď sa uvidíte, je to, že to je pohode. Vôbec. Ako, ale je, vieš čo, mne sa na nej páči, že proste ja teda nevidela som ju, čiže na mňa pôsobil iba ten dojem, ale proste presne ten dojem, že... Áno. Čo mi ty prosím? Áno, ona je najmudrejšia. Ona vie, ona proste sem došla, proste už len akože si to tu nejak odsrať, vieš, a už keď som tu, že už, ako budem tu. No, ale ja hovorím, že deti nás majú naučiť, vieš. Áno, však tak to je, samozrejme. Tak mne to dalo strašne veľa do života, že mi došli títo trpaslíci do ja neho. Dobre, teraz zabrdnem do takej tej tvojej... súkromnej témy. Uh-huh. Ako si požiadal Tinu o ruku? Ty kokos, to bolo najsmiešnejšie. My sme ležali pri telke a my sme sa o tom strašne bavili, že uh-huh, či sa zoberieme, ne? A tak akože dlho a akože s takouto, že s nácaskou, uh-huh, že a že zoberme sa. A ja som jej dal najprv keď rozbaluješ hračky detské, tak oni sú takým drátom pogumovaným, ano, priviazané, ano, o to balenie. Tak to som dal dole a spravil som z toho špirálu a som jej to dal na prst. A ja, že takto by som ťa asi požiadal o ruku, že som jej to len tak nasunul na ruku. A že ona to nome nosila. Asi mesiac to mala na prste, tú pičovinu skrútenú. A že super, ne? Že ak je jebe, že to je bomba. Mm-hmm. A vtedy sme boli, že strašne na rovnakej vlne, že sme boli proste dva úplne pičusí tupci a sme proste sa zabávali. A my sme nikdy nemali taký ten úvod, že sme viseli na sebe, lebo však mm-hmm tam už bolo to malé bábo a vyžadovalo jej pozornosti, že nikdy sme neboli takí, akože by sme na sebe viseli a tak, že mali sme tých chvíľ takých spoločných sami veľmi málo. No a jedného dňa som proste išiel kúpiť ten prsteň s tým diamantikom, mm-hmm,
A došiel som domov a tak som si vedľa nej sadol iba na gauč, že sme niečo pozerali, ja som si zobral jej ruku, ale som jej to nasadil na prst, že tak dáš to? Ona že hej, tak som sa takto... Si silný romantik. Hej, ja toto mám veľmi vyvinuté v sebe. A ty na bola jediná, koho si požiadal ruku? Hej, zatiaľ hej. Neviem, či ma to čaká znova, ako... je to také, že mi to príde, že odkedy sa tí ľudia zoberú, tak sa to všetko tak nejak začne meniť. Strašne. Takže, a ty máš teraz novú frajerku? Teoreticky. Dobre. Áno. Pozdravujem ju. A, akože pôsobí úplne iným dojmom ako Tina. Ona je taká, taká kľudnejšia. Aha. Tak ona, to moje nové dievčatko je ešte bábo, vieš, v podstate. No, a to som sa chcela opýtať, že akože mladšiu si si vybral, lebo proste zrazu to tam prebehlo, alebo pretože chceš sa teraz iba baviť? Ne, to ono to bolo nechťať. Ja som si ho nechcel chodiť. Ani ona so mnou, podľa mňa. Ty si strašný romantik, pokračuj. Podľa mňa ono to nebolo na začiatku tak, že spolu, a my sme spolu ani nechodili, že akože fakt dlho to trvalo. Podľa mňa my dojdeme na to, že vy spolu ani nechodíte. Ne, akože teraz je to, že áno. Ale nebolo to tak vždy. My sme sa proste si vyhovovali ako ľudia a ja som medzi tým, že sa stretával aj s inými babami a tak, že tak po dlhom vzťahu, proste, keď sa rozídeš, tak proste, vieš, to na chvíľu potrebuješ sa toto vyventilovať. A ono, aj toto vzniklo tak, že sme sa akože spolu cítili dobre, že bola to akože, áno, ventilácia. Ale sme si rozumeli, aj si rozumieme veľmi dobre. A ona tak možno nepôsobí na tom Instagrame, lebo je tam taká pojašanejšia, jak reálne je, podľa mňa. Alebo teda aspoň so mnou není až taká. A je proste rovnako jeblá, jak ja, že idem si to. A hlavne je, má... Není taká tá klasická 20-ročná pipenka, čo proste kluby a predvádzať sa tam a píčoviny, že ona si to že vôbec nejde a je taká skôr, že nome si ide také tie domáce veci, že varenie že proste nenechajú kľudnou, keď proste je rozjebaná postiel, že okamžite uprace. Ježiš, to ja neznášam, keď není postiel uložená. No, ja neznášam, keď je bordel doma, vieš, že ja som z toho úplne v piči. A mám upratovačku. Mám záhradníka, takže tieto veci ako nechávam na nich, ale ako takéto bežné, každodenné upratanie nejakých vecí, akože viem si po sebe upratovať. Nevysávam, na to mám upratovačku, neznášam vysávanie. Ale to ona chodí ako dvakrát do týždňa. Aha. Dvakrát do týždňa, dobre, ako to stačí, tak to povysávaš. To, no, taký takže vysávaš. Píču som. Áno, ale len tým malým, ten veľký máme odložený... pre pani, našiel som, že brutálnu osobu, ktorá... Pošli. No, je akože, ono ani ju neberem proste ako, že upratovačku, no. Lebo proste sú také pani, ktoré, s ktorými nenadviaže že žiadnu akože komunikáciu, len jej odklidíš priestor, aby ona si mohla urobiť svoju robotu. A, okolo stola no, prejsť proste, toho Andričkova. A nezájem proste, ale toto je fakt osoba, ktorá je, že bola tam aj keď som mal, už vtedy začínala, keď som mal už tie chemošky a tak, a že sme sa proste zblížili natoľko, že ju neberem proste len ako človeka, čo mi chodí upratovať, ale že proste ju mám nome rád ako človeka, ako osobu a to je bomba, vieš, to je veľmi dôležité, keď to je človek, ktorého si fakt púšťaš do úplného súkromia, že ti chýta trenky, vieš. Áno, že pere, rozumiem, vieš, a to, rozumiem, že proste rozumiem. Úplne je to, že fakt, že v súkromí. Čiže nenosíš slipy? Ne, nosím slipy, to je pre kokotov. A nosil si niekedy slipy? Ne, to je pre kokotov, odjak živa. A tango slipy si mal niekedy? To je pre úplných kokotov. Dobre. A chodíš na ostro niekedy? Pod plavkami. A nosil si niekedy ako dieťa také tie normálne plavočky? Také tie slipové? Slipové určite. Vtedy neexistovali podľa mňa. A nemáš takú fotku? Bohužiaľ nemám. Škoda, lebo mohli by sme to sem zavesiť. Ne, to by som spálil. Ako dieťa s maminou si mal akože vzťah taký, že silný, alebo ste si ho vybudovali až neskôr? Toto je zvláštne definovaná vec u mňa, lebo ja som mal najlepší vzťah z celej rodiny, podľa mňa, že s babkou. Z maminej strany. S ňou som trávil hrozne veľa času a ja vďačím jej strašne za veľa, lebo ona vo mne napríklad vybudovala
nazvem to, že lásku, ale lásku k prírode a k takýmto týmto veciam, že na mňa by to málo kto povedal, ale ja fakt si akože sa celkom význam v prírodných záležitostiach a otázkach. Ja viem, čo je tráva a takéto veci. No, ja viem trošku viac a je to práve vďaka tej babke, že ona toto vo mne úplne vybudovala tým, jak sme chodili do záhrady, do lesa a proste mi ukazovala veci a blablabla. A bavilo ťa to? Hej, a doteraz ma to baví. Ja si to fakt, že idem. Ja mám doma proste niekoľko druhov rôznych exotických zvierat. Fakt? Aké? Vieš čo, mám felzumy madagaskarské. Tak skús prosím ťa aj pomenovať, čo to reálne je. Lebo... To je gekon. Áno, to zelený, viem, čo ale je. Ale mám takú formu, ktorá je není úplne ako bežná. Je to, že super blue a super red. To je vlastne, majú zvýraznené určité farby, ktoré... Počkaj, modrú a červenú? Hej, a tá bežná felzuma je celá zelená. Aha. A tie red majú proste žíhaný alebo bodkovaný chrbát na červeno, plus Zále. Majú takú masku na ksichte a tie modré majú celý predok a papulu modrú. A to je normálne, že aj ručne som vlastne ja vybudoval v čistom skle, proste v teráriu som spravil celú tú zadnú stenu, rastliny, všetky tieto závlahu. Čiže máš vlastne taký vzťah aj k tomu, že sa v tom tak akože popiplal. No. A mám doma morské akvárium 500 litrové. A kde máme akože aj rôzne ryby a korály z rôznych častí sveta, čiže aj toto si... A jak si to čistíš, to akvárium? Mám na to ľudí, čo chodia na servis. Ono je to veľmi ťažké, pretože to akvárko reálne má, to akvárium ako vidíš ako akvárium, ale je nevidím, na podstavci. Nevidím, ti je pretý kokot, tak si ho môžeš doochytať, ale neviem, či ti to pomôže. Rybičku každú by si mal chytiť. Jaká černota, fuj. No, a dole po tým, keď otvoríš tie dvierka, tak tam je doma reálne laboratórium. Tam proste normálne sú veci, počkaj. Prebiehajú rôzne... Počkaj, ja ti idem dať teraz otázku. Akvárium, laboratórium, separ. Čo sa v tom laboratóriu deje? Nevarím tam nič. Nie, to už tak pokračuje. To už je za mnou. Ale... sú tam akože rôzne veci, ktoré komponenty, ktoré držia tú mikroflóru rôznu a dopujú živiny koralom a tak, aby proste žili. Tam je svetlo, ktoré proste simuluje všetky fázy dňa, aby tie koraly reálne proste ti prežili. A je to akože fakt bomba, stojí to strašne veľa love. Že, to som sa išla opýtať, že to musí stačí byť strašne extrém. Ja v tom mám okolo 15 alebo 20 tisíc už podľa mňa. V tom akvárku, ale však len to svetlo stálo, povedame, že 6 alebo také niečo. A je tam taká halucinácia, že tebe stačí, že ti nejaký prvok vystupí na nejakú zvýšenú hranicu a už ti zomrú proste všetky korály naraz. Vieš? Alebo že sa oteplí voda príliš a už začnú kapať. A proste niekedy ani nevieš, že prečo sa to deje. Že mám všetky hodnoty, sú super a zrazu ti proste začnú mreť korály. Že proste oni tak zbielajú, že sú úplne biele, vtedy vieš, že zomreli. A potom na tom začne už rásť riasa. Čiže... Dobre, a napríklad to je obrovské akvárium, aj dojdem si ho ochytať, ale akože je obrovské, áno. No, je dosť veľké. A keď ti zomre nejaká rybička, tak jak ju tam hľadaš? To nemusíš hľadať, ja tam mám krevety a kraby, ktoré ju spotrebujú tak do 3 dní. Tam všetko, vieš čo, tam je čiže tam tebe, je ryba. Keď napríklad, že máš chud na cestoviny s krevetami, tak ich vyberáš. Hej, tak si ich vyberám. No tam sú proste, tam musí byť celý ten biotop musí fungovať, vieš, čiže sú tam ryby, ktoré sa starajú o čistenie koralov, sú tam ryby, ktoré žerú parazity, ktoré proste sa tam vyskytnú, sú tam ryby, ktoré okusujú riasu, je tam hviezdica, ktorá prerýva piesok, aby sa na ňom nechytal bordel, je tam ryba, ktorá okusuje parazity z rýb. Vieš, že proste tam je extrémne veľa. Čiže to je akože reálne proste normálne, že no to je, škola toto. No to je normálne biotop proste fungujúci celý a musíš niečo o tom vedieť, že aby si tam nekúpila. Tak nemôžeš tam šupnúť proste, ja neviem, šťuku, hej? No tak ona hlavne v slanej vode by neprežila. Ale dobre, no, tak akože nepôjdeme do napríklad taký perutín, ktorý sa dá kúpiť v akvaristikách týchto morských, je proste ryba, ktorá ti ryby, všetko, čo sa mu zmestí do huby, zožere. A mimo iné má jedovatý chrbát, čiže keď by si ho chcela si napríklad prísť ochytať, tak by si dosť utrpela. Ten by si mi nemusel moc akože dávať do ruk. Ale vieš, ja ti poviem, že ja mám taký príbeh, že keď som mala asi 14, tak som mojej mamine strašne chcela urobiť radosť, tak som kúpila dve gubky. A dala som, my sme mali takú gulatú vázu, tak do nej som to dala, došla zo školy. Počkaj, došla z roboty, že mami, pozri, čo som ti kúpila, ona, že prebola. Teraz zistila, že čo všetko budem musieť ísť kúpiť. No a ja som na druhý deň došla zo školy a tá ryba rodila.
No, a to proste sú živorodky, no. Že... Hey. A teraz ja hystericky, 14-ročná, volám aj, mami, tady ma rodí. A ona, že dobre, kľudné, že však, jaže mami, ona ich žere, tie deti. No, a potom som vlastne išla urobiť to, že som išla vybrať tie gubky, čo ona porodí, a no. Mne sa vylial ten pohár. Oh. Do umývadla. Tak, tak som skončila s rybami týmto. Kanalizácii, takže... mali zážitok s hovnami. Chudiatka od malička, no. A máš psov? Psov mám troch. A ja? Mám, mám dva turkmenské alabaje na zahrade. Mám dosť ty veľký si sa teraz dneska rozhodol, že akože budeš tu po španielsky na mňa hovoriť, alebo tieto výrazy zviera? To sú, že sao, to je stredoazijský ovčiak. No, tak už sme doma, to no, vieme. No vieš, ktorí sú, áno. No, Aziati. No. Aziati, tak, ale len, to sú, že vraj strašne je, dobré psy. Ich je viac typov, takže mám týchto turkmenských alabajov a oni sú, že brutálne dobrí psy. Takže to je, že povahovo dovidenia. Mm. Mňa na nich fascinuje to, že oni sú extrémne prešpekulovaní, ale že hyper proste. Že ten jeden je taký blbší. Jak sa volajú? Igor a Dimitri. To si vymyslel ty podľa mňa, že? S Tínou sme to vymysleli. Tvoje Igor či Dimitri? Kto? Moji sú už obi dvaja teraz, lebo tak prískli mne, ale... Jako ten Dimitri je o dosť inteligentnejší. Igorko sa chudátko narodil taký chytený celý, aj nožky mu tak nefungujú úplne. No, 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 ale ten Dimo je, že psychopatický psychopat, že ho musím zatvoriť vždy, keď niekto k nám ide, lebo proste... Na večeru, hej? No, zavraždil by niekoho určite. Fakt až tak? No, on je magor, no. A keď som tam ja, tak je to v pohode, ale kebyže nám chceš napríklad vojsť cez pozemok, tak on je taký, že on číha nome v tme, tieto alabaje to majú v sebe, že on proste ťa nechá vojsť, ale už nevídeš. Mm-hmm. Prosím ťa, keď si pôjdem ochytať to akvárium, mohol by si byť doma? Nie, on sa zvojí do kotierca, ho zavrám. A tretí? Má taký veľký výbeh. A tretí je Stafford, samica Stafforda a ona už má 12 rokov zlata, takže tá už to nemá na dlho pred sebou, ale mám ju, že tam tiež ten príbeh, jak som ju dostal, je úplná halu, že my sme mali kamoša takého, s ktorým máme pesničku jednu a on mal toto štenia. Jak sa bola? Figi Kao. Myslela som toho kamoša. No Figi Kao. Dobre. No a on mal veľkého Stafforda samca a kúpil si samicu úplne maličku. A keď spolu žrali, tak on proste ju jebol do hlavy. Dodneska tam má tú jazvu, ten pes. A proste nemohol ich mať spolu, lebo bol teritoriálny ten samec dosť. A on bol akože fakt stroj, to bol akože taký pes, že si videla na ňom, že to je psychoš. A boli sme nahrávať jeden track, ten, ktorý máme spolu. Sorry, ten potrebujem to. A jak sme to nahrávali, tak sme sa veľmi rozjebali v tom štúdiu u Geboda. A boli sme tam, že do rána a fakt akože ono je toto. A ten pes, ja som ráno sa prvý zobudil a išiel som domov, lebo som to mal kúsok pešo. Tak som išiel domov a ten pes proste malý išiel za mnou. Tak som si ho akože zobral, že však keď tam všetci rozjebaní spia, nech tam nebeha niekde po dome, vieš, sám. Že niekde padne alebo sa niekde za toto niečo zožere alebo čo. Tak som ho zobral zo sebou a potom večer som mu zavolal, že už mu ho vlastne nevrátim. A on, že pohode teda, že však si ju nechaj. No, a jak sa volá? Sofia sa volá. Sofia, to ty si jej dal to meno, či on? Hej, ja som jej dal to meno. Sofia, to je milé. Hej. No, ja som išla kúpiť burčak a došla som z Lady. To je? Račianske čučoju voláme. Ešte neviem ti podať, ale keď povieš hociakú rasu, všetko so všetkým, tak je to tam. Hej. A potom máme hrubosrstého stavača, a to je, on je aj vodiaci pes. Hej, to viem, jak vyzerá, no. A potom máme nemeckú dogu. Čo je pekné kombo, ty kokos. A vieš čo, kombo je super, keby si došiel k nám do chodby, kde nie sú ani steny, ani kľúčky, ani vlastne nič. Takže môj pán manžel si veľmi akože potrpí na také, že má rád vizuálne veci pekné. Uh-huh. A keď dojde do chodby, tak minulo som išla zapnúť svetlo. Zasni to svetlo! A je, že to je OK. Hej, takže povedal mi, že chcela si ísť na Maledivy, tak zárob teraz na mura. Presne tak. Takže v lete budeme maltovať asi a tak sme došli. Ale, a vieš, ja milujem psov, ale zbieraš po nich akože tieto veci všetky? Výtrusy? Uh-huh. Hej. Nemám s tým vôbec problém. Fakt? Na fúrik alebo jak? Nemám, máme si tam sáčok na ruku, najbem to do takej roztopiteľnej igelitky bio, aby, lebo však to nehodíš si do plastov, vieš. Áno. Čiže dám to do také tašky. A ty nemáš také hnojivo, že vám akože berú?
Ne, toto, aha, tento za, akože, no, akože berú, ale nemám záhradný odpad, vieš, nejak veľa, aha, lebo to mi berú záhradníci preč. Tak čiže ja nemám odpad, či, no tak ale to by som musel čakať. Oni chodia každú stredu, vieš, a to zase nevydržíš. No to by som im za týždeň nazbierkal. Čiže toto ne, ale k tomu príbehu s obsom, tak tiež mám podobný. Tá Sofia, keď bola šteňa, tak som býval vtedy v takom jednoizbaku v prievoze. Chodil som do práce, ešte som robil v dubbingovom štúdiu a chodil som, že fakt ty na... Ty si duboval? Nie, ja som bol zvukár. Aha. Sedel som vedľa režisera a nahrával som tých hercov, mm-hmm, ktorí nahrávali tie slučky a tak. A táto čajka, išiel som ráno do roboty a jak som sa vrátil, tak celý dom v piči, že nejde internet a proste, že je to na piču a tak. A riešili to tam dole v bráne, hovorím, že kurva, že tiež som potreboval niečo robiť, že tak nebudem na Wi-Fi, ne? A že správim si to nové. Dojdem domov a v mojej chodbe optický kábel z celej bytovky na šiestom, vytiahnutý v moje predsieni, tam bolo, že 100 metrov kábla, že extrém. Ona to normálne asi tak, že si to proste ťahala, to vytiahla až dole z toho technického poschodia, kde proste sú tie skrinky všetky a tak. Odtiaľ to cez ten kábel vytiahla až do mojej chodby. Tak ja si hovorím, že po piči, tak som zavolal z Orange výjazd, že chcela bytovka bez internetu. Tak došli, povedali mi, že stojí to, že 80 eur a že každý meter toho optického kábla stojí euro. Tak som zaplatil, neviem, asi 200 alebo 300 eur za to. Výborné. Zavrel som ju v chodbe, dal som, oni to dali do tej lišty naspäť, ne? Tak som tú lištu natrel savom. Na to som dal chili. Korenie. No, korenie, kokotiny, aby to už nehala tak, ne? Zavrel som ju. Išiel som zase na chvíľu do roboty, vrátim sa a to isté. Nee. Čajka to urobila znova behom pár hodín, ty koko, takže akože psi, keď majú pubertu, sú že v piči. To je, ja som mal Jacka Russella. No, ona bude mať teraz rok. No, tak to je, dojde do najhoršieho. No, ja som mal Jacka Russella, čo proste mali sme veľkých psov s ním naraz a dostával tie isté granule a čávovi to tak zdeformovalo svalstvo, že bol tak nabratý, že mal tak vyšľahané proste svalnaté nohy, že keď si chcel láhnuť, tak sa musel iba hodiť na bok, lebo nevedel pokrčiť nohy. Tak bol svalnatý. Takže a tomu tak vedelo jebať v puberte, že extrém. Tak ale Jack Russell, prepáč, to je... To sú psychopati. To sú psychopati. Salta o steny a tak. Ja, dobre, no skúsim teraz na chvíľku prejsť ešte k takej akože vážnej téme. Uh-huh. Akože už si to hovoril, teda mal si rakovinu, mal si koronu, uh-huh, mal si všetky tieto všetko veci. Ale mohol by si prosím ťa povedať našim sledovateľom, ako by niektorí povedali, už ich bude aj 10. Uh-huh. Že, všetkých 10. Že čo tebe pomohlo reálne, lebo toto ľudia nevedia, že toto existuje. Čo myslíš? No ten javorový sírup. Ja neviem, či mi to pomohlo. Ja si myslím, že to určite veľmi dopomohlo k tomu. Ja už som to akože hovoril aj v jednej inej relácii. Ale... Dobre, tak už to nehovor. Dobre. Ne, povedz. No, ja som mimo tej chemoterapie doma samozrejme skúšal ísť takouto ako alternatívnou cestou a my sme proste s mojou mamkou a s dámem vyštudovali rôzne príbehy a moja mamka proste načítala rôzne fóra a bla bla bla, však onko pacientov sú neúrekom je týchto ľudí, čo toto má tieto svíňačiny, takže sme to riešili a okrem toho, že som ako bral mumio a čagu a rôzne byliny a čaje a vývary a výluhy a proste strávu som úplne zmenil a vylúčil som z nej cukor a tak, tak došlo na také fórum, kde jedna pani opisovala akože reálny prípad jej manžela, ktorý bol akože vo veľmi zlom už stave a s týmto a už mi ako nedávali ani moc šanci a dopatrali sa vlastne k tomu, že akoby neviem, či je to medicínsky správne opísané, ale mám to piči, či to je medicínsky správne opísané, keď to reálne pomohlo ľuďom. Jasne. To je proste, ak teraz je strašná kampaň proti CBD, že není nijak klinicky dokázané, že to na to a na to funguje, ale keď to užívaš, tak vieš, že áno. Čiže ma to funguje, áno. Takže ma vôbec nezaujíma, čo si o tom myslia lekári, ale... Javorový sirup, proste, že tým, že nádory ako ľúbia cukor, tak javorový sirup bol ako jediný cukor, ktorý som vtedy prijímal do tela, alebo prevarený so sodou bikarbónou na nejakú teplotu len, kedy vznikla akoby to chemickou reakciou, nejako sa to asi previazalo tak, že tá soda bikarbóna sa proste spojila s tým, ono to je niečo, jak tekutý karamel potom je z toho a dáva si to, že po lyžičkách podvoha, tým, že ten nádor začne akoby sať ten javorový sirup, lebo nemám deficit cukru, tak ho proste saje do seba,
a je v ňom soda bikarbóna, tak ona akoby vnútri v tom nádore proste začne pracovať, šumeť a ten nádor akoby likviduje znútra. Mm-hmm. Určite to není klinicky dokázané. Jasné. Určite nejdem nikomu hovoriť, že nemá ísť na chemoterapiu. Jasné. A má si dať proste javorový sírup, aby som ako nebol teraz zatknutý, že šírim nejaké hoaxy. Ale som si istý, že sú ľudia, ktorí reálne ti potvrdia, že im to pomohlo v dobe, kedy už fakt im nepomohlo nič. A ja si myslím, že za tak krátku dobu, jak sa mne z tela vylúčili proste tieto veci, ktoré už aj metastazovali, tak je podľa mňa vysoká pravdepodobnosť, že aj táto alternatívna časť liečby, ktorá bola mimo chemoterapie, nehovorím, že by som to dal bez tej chemoterapie, jasné, ale táto časť tej liečby, jedna vec, že mi zotavila organizmus, že veľmi rýchlo som sa dal dokopy naspäť, oproti tomu, jak to mohlo vyzerať. A druhá vec, že určite dopomohla tej liečbe a tej chemoterapii v spolupráci proti tým nádorom. Jasné. Ja som mal našťastie aj dobrých lekárov a tak, že proste neboli to takí tí striktní blbci, že proste toto a hento ne a toto. Ale zase na druhú stranu tie nemocnice bohužiaľ sú na tom tak, že tam dávajú, že vo štvrtok sú dukatové buchtičky a dajú to aj onkopacientom, čo je podľa mňa úplný omyl, že tam akože dáva sypať cukor do ľudí, čo majú rakovinu, akože úplne mimo. Ale nemôžu za to, lebo nemajú financie na to, aby robili každému oddeleniu iný jedálniček, takže chápem to. Ale myslím si, že strava, čím surovšia, tým lepšie, tak je úplný základ. Ja som akože viacejkrát čítala o tejto raw strave pri onkologických veciach, že to je proste základ tohto celého. To je úplný totálny základ. A hlavne ľudia aj popierajú to, že hladovka je akoby proti tomu nedokáže nič, ale tiež je hrozne veľa prípadov zo sveta, kedy samozrejme tú hladovku nemôžeš urobiť tak, že mírnik zdýrni zbáť, ak si zajebeš hladovečku a zomreš. Ale proste keď je vedená a je proste nejakým spôsobom overená, že takýmto spôsobom a ideš postupne tými krokmi, jak máš ísť, tak aj hladovka vie nielen akože proti rakovine, ale ona očistiť organizmus. Ten organizmus vtedy začne pracovať znútra úplne inak. A je to akože dokázané vo veľa prípadoch, že taká hladovka pomohla na rôzne veci, ktoré by možno inak dopadli bez nej. Takže ako je strašne veľa alternatívnych možností, ktorými sa vieš zaoberať a skúsiť ich na sebe. Ja nehovorím, že je to že 100% rada, že toto správa, vyliečíš sa. Jasné, ale hovoríš každý, z vlastnej skúsenosti. Hovorím to z vlastnej skúsenosti. Jedna vec, druhá vec, že každý organizmus je úplne iný a tým, doktori na všetkých ľudí akoby majú podobný meter, čo sa týka liečebných postupov, tak to už len podľa mňa nedáva zmysel tým, že fakt akože každý človek je iný, ako každý má inú, presne, každý má inú tvár, každý má iné ruky, každý má iné nohy, tak takisto si každý človek je iný aj znútra, to je jedno, že máš pečeň, aj ty máš proste uši, vieš, ale sú iné uši, malšek, ale sú iné ako moje, vieš, a to je presne, že aj tá pečeň proste tvoja môže úplne inak fungovať ako moja, teda určite funguje. No, myslím si, že som trošku menej pila. No, proste ten organizmus je každý inak nastavený, na iné veci reaguje iným spôsobom, vieš, čiže chápem, jasné, niekomu pomôže niečo, čo druhému vôbec nezabere. Hej. Ale ja si myslím, že už keď si v takom štádiu, že ti fakt je niečo takéto, tak chceš skúsiť všetko. No. Čiže toto je len moja akoby osobná skúsenosť, ktorú by som posunul medzi ľudí a možno to skúste. Nehovorím, že vás to vylieči, ale treba to skúsiť. Dobre, keďže sa blížime do finále, prejdem na ešte krajšiu tému trošku. A to je tvoj vysnívaný domov. Ako by mal vyzerať? A nehovor, že už ho máš. Tak potom by som klamal. Ale ne, ako ja tam, kde som veľmi spokojný, lebo však ja bývam na super mieste a mám aj super susedov, ktorí sú tam len vlastne raz za čas, že nie sú tam ani stále a keď už tam sú, tak sú že fakt, že pohode ľudia. Čiže to je podľa mňa veľký základ.
a mám proste, vieš, že akoby súkromné jazero, v ktorom sa môžem kúpať, vieš, že jasné. Mám proste pozemok akurát veľký, na ktorom proste sa necítim stiesnenie, mám výhľad na golfové ihrisko, že reálne ako není moc lepších miest, kde nie, by no. si viem predstaviť bývať, ale určite by som jedného dňa chcel a myslím, že už na brzkej dobe na tom začnem pracovať, chcel by som mať určite minimálne apartmán, ak ne dom pri mori, asi v Thajsku. Hej, ja mám akože pocestované celkom, že videl som toho, ten svet už z veľkej časti, ale mňa tá Ázia proste baví najviac. Čiže áno, Ázia podľa mňa má to svoje čaro. Také extrémne. Úplne iné to tam. Ja hlavne milujem ázijské jedlo. Ježiš, mňa. No, čiže tam by som akože chcel jedného dňa niekde na Pukete Bove alebo niekde tam okolo mať niečo, kde by som vedel odísť, že čo ja viem, keď tu bude kosa, tak odídem tam, lebo že nahrávať a robiť veci, pracovať odtiaľ viem, pokiaľ teda nekoncertujem, Takže a časom by som aj chcel dospäť k tomu, že nebudem jazdiť každý víkend koncerty, ale spravím 2, 3, 4 za rok veľké. A medzi tým sa budem živiť vecami, ktoré sú iné biznisy úplne mimo hudby. Čiže keď budem chcieť a mať chuť niečo nahrať, tak to viem urobiť aj tam. Čiže tam by tak, som asi chodil na zimu. Ale aby neboli všetci smutní, ešte si nezačal, ešte koncertuješ, ešte budeš jasné, koncertovať. Jasné, ja sa na to tak teším, že po tejto sračine, čo sa teraz stala, ty kokot, tak by som akože kľudne išiel, že 2 mesiace v kúse hrať. Mne to tak reálne chýba, že som ani netušil, jak mi to bude chýbať, alebo že jak mi to vie chýbať. Mm-hmm. Ja som akože, keď hráš jak my, že hráme že 15 rokov, že v kúse a posledných 8 rokov hráme, že fakt každý víkend skoro, tak ono ti to už potom časom je taká rutina, že ti nepríde, že keď máš od toho chvíľu voľno, že to bude akože na piču. Tak keď začala tá korona, tak sme boli takí, že dobre, že však dáme si chill kokot, ale jak už to bol pol rok a ešte som potom bol v nemocnici. Akože toto mne zahralo veľmi, že som bol v nemocnici v dobe, kedy nikto nehral, nelen ja. Lebo kokot, keď som sa musel pozerať, ak sú všetci na túr a ja vysvetľovať ľuďom, prečo nehrám túrne, ktoré je v podstate skoro vypredané, lebo my sme dali von lístky a to išlo proste. Videli sme, že to bude akože sold out. Tak sme sa proste akurát v tomto vychytali, no ale ak už to bolo proste, že pol roka, tri štvrte roka, rok, tý koko, tak už je to také, že no sa trasem na ten prvý koncert. Ja dome tu poď. Že tú emóciu proste. Tak môžeš spraviť taký, vieš, že na námestičku niekde, iba začni spievať a repovať. Akože áno, len to by asi rozohnali policajti, ale ja tú emóciu si neviem ani predstaviť, že čo mne sa odohrá v hlave, že po tom všetkom, čo som zažil, že reálne to mám akože v živej pamäti, vidím na stage pre tých ľudí a neviem, akože keď sú fans, ktorí sú, že fuck fans, tak precítia to, čo, čím som prešiel a že som znova na stage a ja na ňom znova reálne budem, akože zo svojho uhla pohľadu, koko, tak tam sa stretne podľa mňa taká energia, to tam zhorí. Takže ne, že by to tam nehorelo za bežných okolností, ale tentokrát podľa mňa tam budú akože ohňostroje prebiehať, lebo to bude fakt akože masaker, takže teším sa na to, že extrémne. No ja už sa tiež teším, keď začnú koncerty a iba sa podozvedám, že kde kto bol na jakom koncerte. Dobre, ja by som sa s tebou vedela baviť ďalšie 3 hodiny, lebo celkom akože fajn spoločník si na to, že si sa dal do pozície tupca. Ale počkaj, to tupec, pozri sa, je, že vieš byť koľko... Vieš byť kokot a vieš byť kokot. Áno. Vieš, akoby tam je veľký rozdiel medzi tým, že tupec v zmysle, že mám rád, keď sa dejú sprostosti. Vieš, že v tomto zmysle tupec, ne, že by som nemal IQ a inteligenciu na nejakej úrovni. Ja som ťa už pred chvíľkou chválila, neviem, či si to všimol. Hej, tak aby to bolo, že som sa dal do polohy tupca, ale nemyslím tupca, že kokot tretia cenová a proste grganie, prdenie a ohováranie politik. Proste normálne akože tupota v zmysle, že to je zábavná tupota. Rozumiem. Ako by povedal pán Lasica, inteligentný humor. Áno, v podstate, hej. Dobre, prosím ťa, každý náš host niečo donesie. Ty si donesol mega špeciálny darček. Čo ja viem, či je nejaký mega špeciálny. No, je to model Uptempo Nike, ktorý je... Toto som teraz, prepáč, musel si do tohto skočiť. Teraz som bola jak tá, čo, keď sa točili tie mlínske... VS Teleshopping. Vieš. Ak objednáte hneď, je to o 10% lacnejšie. Hej, alebo koleso, čiže cukrovinky, čierny princ pre supera. A otočíme písmenko A. Kokos, ale cukrovinky, čierny princ pre supera sa rozdali podľa mňa, že najviac krát v tejto relácii. No a tieto boty sú nebičkovo-bielej farby a vnútri v...
počkaj, v pravej bote je... Toto je práva. Ty máš ľavú. Je v pravej bote aj môj podpis a aj tag mojej skupiny DMS. A tieto boty sú veľkosti 11 US, čo znamená 45. Čiže keď to vyhrá niekto, kto má trojky nohy, tak si to reálne môže dať na hlavu, alebo to použiť ako rakvičku na psíka, rybičky. Keď má menšieho psíka, tak nie, toho môže v tom pochovať. Alebo z toho môže jesť cereálie, alebo neviem. Nesquik. Ale ak ten človek má moju nohu, tak sú to veľmi pekné tenisky, podľa mňa. Ja si myslím, že by to tí ľudia nemali nosiť, super. Ale je to zbierka. Do zbierky výborné, áno. Do zbierky výborné. Tieto tenisky vlastne môže vyhrať človek, ktorý... Alebo pes. Alebo mimozemšťan, ktorý ty to dáš na svoje sociálne siete, s tým ťa ešte budem bombardovať. Jak vieš, že to tam dám? Vieš čo, ja veľmi by som si to prijala. Dohodneme sa finančne. Ďakujem ti veľmi pekne. A dáš tam vlastne, aby dali follow na našu pohovku a napísali, čo nové sa o tebe dozvedeli. A ja potom sú už ale strašne zložité, to mi musíš napísať, no, že čo, ja lebo už teraz si to nepamätám, čo všetko spraviť. Čiže a ja potom vylosujem niekoho, kto vyhrá tieto tenisky. A jak to vylosuješ? Kde normálne budú písať tie komenty? No však na tú pohovku. Na pohovku? A tam mi napíšu, čo nové sa o tebe dozvedeli. Čiže ty pozdieľaš... Nie, ty pozdieľaš. No ale ty to musíš zavesiť, aby to mohli písať ja tebe do komentov. Počkaj. Čakám. Ja ti to poviem. Ja ti pošlem zo strihy storiek. Tie ty pridaš na svoje sociálne siete. Storky? Iba storky, ne? Iba storky. Dobre. Toľko peňazí nemám. To teda nemáš. Dobre, ja musím teraz maltovať chodbu, takže musím šetriť. A ty tam dáš, aby sledovali, dali follow na pohovku. Rozumiem. A napísali, čo nové sa o tebe dozvedeli tvoji fanúšikovia. Ale kam to budú písať? Musia na to... tú pohovku. Tam, čiže na ty, to dáš bude taká... ty dáš áno, post. Áno, ja dám no, post. O tom no, to však... sa bavím celú dobu. Výborne. Tak sme si to takto ujasnili. A ja niekoho za 2-3 dní vylosujem, rozumiem, aby ich tam bolo veľa tých komentárov. Rozumiem. A vieš, čo by sme mohli urobiť? Že vylosujeme dvoch a jeden dostane právo a druhý ľavú. Prečo im toto chceš spraviť? Lebo to sa to môžu predať. A iba jedna, ježiš, iba jedna je podpísaná, ale... Tak podpíš aj druhú, keby som to naozaj urobila. Nemáme, máme fixku? Ne, nemáme. Čo si to neurobím. Ne. Dobre, takže ďakujem ti, že si prišiel. Bol to naozaj super rozhovor. Ďakujem veľmi ti sa za mi pozvanie. Páčil. Prosím ťa, spýtala som sa ťa niečo, čo si ešte nedostala takúto otázku? Niekoľko ich tam bolo takých. Yes, dobre. Takže splnila som si svoj cieľ. A počkaj, ešte ja mám pre teba darček. Povedz ty. Poviem ja. Tuto máme, že... Počkaj. Aha. Tu máš hrnček, aby... To máš pohovku. Aha, čas len pre teba. Aha, áno, lebo si tak. To mala prosím, že čas, či tam není nový, alebo také niečo. Je tam nový čas, a a.k.a. topky, a.k.a. pluska. Aj, je to v poriadku? Že vonku ho rozbijem. Dobre, ďalej. Dobre, ďakujem. A máš tu tričko na spanie, nemusím ho celé vyťahovať. Aha. A je to také tričko, že... vždy, keď si ho oblečieš, myslí na mňa. Dobre, toto má sa aj hoňkať, ale... Vieš čo, nie, keďže ty máš frajerku, ja mám manžela. A takže stačí iba myslieť. Stačí iba myslieť. Dohodneme sa takto. A tieto tenisky... Ďakujem ti. Keby si ma ináč niekedy videl chodiť vo väčších botách, tak to nie sú vôbec. Dobre. Inak by sa podľa mňa obul aj v tých botách, ktoré máš ktoré na nohách doň. Ktoré mám teraz na sebe. Vyzerá, že ty máš tak z peťku nohu. Štvorku. Ďakujem, že si prišiel, ďakujem, že si tu bol a ďakujem, že si donesol super darček a teším sa veľmi. Ďakujem ti za pozvanie, bolo to perfektné. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Ak sa vám páčil, odoberajte nás na sociálnych sieťach a YouTube. A nezabudnite si vypočuť ďalší diel.